Zdravíme všetkých hamburgerové deti. Dnes máme vysokoaktuálnu tému. Ako vždy. Ale dnes je to naozaj, dnes nevymýšľame. Úplne sme nabudení, takže si budeme skákať do rečí. Pozerali sme samozrejme, počúvali predvolebné diskusie. S kandidátmi na prezidenta. Čo teda robíme pri každých voľbách. Väčšinou z takých dôvodov, že v tej najnižšej líge sa nachádza taký ten bizárik, ktorý dáva úplné hlody. Toho bizára bol teraz pomerne dosť. Áno, oni... Ale posúva sa čím ďalej. Hej, vlastne postupujú a už postupili aj do tej prvej ligy. Každopádne, my sa k politike nevyjadrujeme z tejto pozície, ale... Sem tam zazneli aj také nejaké ekonomické veci. My vieme, že prezidentský kandidát alebo aj prezident nemá žiadne kompetencie, čo sa týka ekonomiky a hospodárstva, ale títo ľudia práve dokážu vyvolať ľuďoch nejaké emócie a dokážu šíriť hoaxie, rôzne mýty, ktoré už sa týkajú ekonomiky. Plus za prezidentom väčšinou stojí nejaká politická sila, čiže ich vyjadrenia nemôžno brať úplne na prázdnu váhu. Plus teda napríklad môžu vetovať zákony. Vidíme, že súčasný prezident pomerne veľa ekonomických zákonov a musím povedať, že takých, ktoré skutočne neboli bohviaké, vetoval a vrátil do parlamentu. Oni síce nakoniec prešli, ale aj to bol aspoň nejaký symbolický krok, ktorý ukázal, že ten prezident má nejakú víziu, čo sa týka ekonomiky. Takže pointa je taká, že zobrali sme tie diskusie, pozreli sme sa, kde sa vyjadrili k nejakým ekonomickým témam a tie sme sa rozhodli trošku okomentovať. Mali sme tu takú pomocku, my sme kedy 2 roky dozadu či 3 roky dozadu vydali takúto brožúrku, kde sme vlastne najmä pre študentov vysvetlili 7 najväčších ekonomických, najviac omielaných takých mýtov alebo floskúl, a ktoré sa veľmi často objavujú aj teraz v tých diskusiách. My sme si vybrali takých 5, ktoré v rýchlosti chceme prebehnúť. Mhm. Takže prvá, vidím, že máš to napísané, že dôchodky. Áno. Tak, čo rozprávali tí kandidáti o dôchodkoch? No, že majú byť vyššie, samozrejme. Dôchodky treba zvyšovať, musia rásť. To by sme boli strašne radi, tak nakoniec aj moji rodičia sú dôchodcovia, takže bolo by super, keby mohli letať do Karibiku. Ale je tam niekoľko problémov. Prvý problém je ten, že tie dôchodky sú extrémne drahé. To je jedna z najväčších položiek v verejnom rozpočte. A pritom ja chodím prednášať na stredné školy, taký projekt Cena štátu, a vždy sa pýtam študentov, že čo je podľa nich najdrahší výdavok, a veľmi málo z nich vie, že sú to dôchodky. Takže preto to aj omielame, že možno vy to práve viete, vy o tom ste počuli, ale veľa ľudí o tom nevie, že dôchodky sú naozaj extrémne drahé. Idú na ne miliardy eur ročne. Čiže v podstate čokoľvek sľubíte v dôchodkoch, znamená, že sľubujete výdavky v rádoch stoviek miliónov eur až miliard eur ročne. Takže napríklad, keď niekto chce zvýšiť dôchodky o 25%, o 1/4, čo nie je až také vysoké číslo, že tí dôchodci asi polepšia možno o nejakých 100 eur, to by stalo toľko, že by sme museli zrušiť celé základné školstvo. Teda inými slovami, o prácu by prišlo 90 000 učiteľov a 500 000 žiakov, ktorí chodia každý deň do školy, by nemali kam chodiť. Pritom dôchodcovia nie sú tou najzraniteľnejšou sociálnou skupinou na Slovensku, pretože v porovnaní s mediánovým príjmom je priemerný dôchodok nie veľmi vzdialený. Ty si vzdialal tie čísla? Je na Slovensku väčší ako v Česku. Takže na Slovensku máme inými slovami, dávame viacej dôchodcom ako napríklad v Českej republike. Pomerovo, samozrejme. Pomerovo. A boli aj nejaké štatistiky neohrozenia chudobou, kde zase slovenskí dôchodcovia v rámci Slovenska, ich ohrozenie chudobou nie je najvyššie v rámci tých... Keď sa porovnáme s ostatnými krajinami, tak v zahraničí majú ohrozenejších dôchodcov. Čo znova ukazuje na to, že akoby u nás je väčší problém toho, že keď je človek nezamestnaný alebo dlhodobo nezamestnaný, tak on má väčšiu šancu, že prepadne do chudoby a bude mať problémy. Ale samozrejme dôchodcom doprajeme, kandidáti tiež, a niektorí z nich už aj majú vymyslené, že ako to zaplatia. A to je náš druhý bod. Zaplatia to tak, že na Slovensku sa nebude kradnúť. Vyriešené. Že to nenapadlo, ja tam proste riešim cenu štátu a neviem čo. A proste stačí nekradnúť a ono sa to zaplatí. Čo je samozrejme problém. Je to problém, lebo nie je to také jednoduché. Za prvé, tí ľudia veľmi nadhodnocujú to, koľko peňazí sa vôbec dá rozkradnúť. Lebo veľká časť peňazí z verejných zdrojov ide na mzdy zamestnancov, ktorý je viac ako 400 000. 10 miliard ide na to. A ostatné peniaze, alebo ďalšia veľká časť peňazí ide na spomínané dôchodky a nejaké ďalšie sociálne platby ako pomoc rodinám, nezamestnaní a podobne. A tak ďalej. Čiže keď sa pozrite na verejné financie, viac než polovica je jasne vykolikovaná a akože z dôchodkov sa nedá veľmi kradnúť, ani zo mzdy učiteľov alebo zo mzdy nejakých štátnych úradníkov, akože moc neukradnete, pretože to je jasný transfer. Kradnúť sa dá len z tej menšej časti. A my sme si urobili také nejaké odhady alebo prepočty. Sme sa myslím, že Ines mal taký projekt, sa to volalo, ako sa to volalo? Aj Plytvanie, Ines to sme my. Mali sme projekt Plytvanie, kde sme proste niekoľko rokov prechádzali každý deň médiá a sledovali všetky
výstupy, ktoré hovorili o nejakom spreneverení, o nejakých predražených zákazkách a tak ďalej. A rátali sme ročne, že na akú sumu by to asi vyšlo. A vychádzalo to okolo 0,5 miliardy eur ročne. Čo by, aby som tak približil, je niečo viac ako 1% celkových výdavkov verejnej správy. Teda nie je v zásade extrémne vysoké číslo. A podobnému číslu som sa dostával aj ja, inou metodikou. Som si čítal knižku Vlastnou hlavou od pana Vagoviča, kde on hovoril o tom, že počas vládnutia jednej strany sa možno dostali k nejakým 2 miliardám. Z toho povedzme, že dokázali spreneveriť polovicu a keď to dáme na každý jeden rok, teda 2 miliardy boli za 4 roky, tak dostaneme čiže znova nejakých 500 miliónov eur. Samozrejme, toto sú brutálne čisto teoretické z prsta vycúcané čísla, môže to byť viac, nerátame tam s vrátkami DPH a podobne. Každopádne... Tým nesmieme tvrdiť, že korupcia nie je problém. Iba hovoríme, že tí ľudia, ktorí chcú riešiť iné problémy pomocou zrušenia korupcie, nehovoria pravdu. Lebo naprvé oni tú korupciu nedokážu ani úplne zrušiť. Hej. Že to je taká naivná predstava, že zrušíme hneď všetku korupciu. A čiže my sa bavíme o tom, že ak by sa nejakému úžasnému bojovníkovi s korupciou podarilo znížiť korupciu napríklad o tretinu, hej, tak stále tých priamých zdrojov, ktoré budú navyše, dôchodky by to nezaplatilo. Dôchodky z toho nezaplatia ani omylom, ani časť, ani nejaké ďalšie zásadné zmeny. Samozrejme, bude to mať pozitívne efekty na ekonomiku, že proste menej korupcie, tak je tam lepšie prostredie a ekonomika sa lepšie rozvíja. Ale dáva to ako odpoveď na moje sľuby výdavkové, že dávam toto a zaplatím to zrušením korupcie. Tak ale by som sa pozeral napríklad na školstvo, že tam akoby to, že máme zlé školstvo, nejakým spôsobom nezlepší to, že sa nebude kradnúť. Že tam treba naozaj akoby manažera, ktorý dokáže zreformovať celý ten veľký kolos. A myslím, že to sa týka nie iba školstva, ale aj jednoducho školská reforma, ten problém nie je vo financiách, je problém, že to nemá kto spraviť. Samozrejme, že boli také porovnania OECD, kde sa pozerali na to, ako je efektívna verejná správa a my sme úplne na konci, ak nie úplne poslední. A toto proste jednoducho nie je problém korupcie, ale toho, že tí politici nevedia, čo robia. Reformy teda väčšinou nie sú o peniazoch. V tých debatách zaznieva, most aj ekonomiky nezaznieva, je to tam samý Ginger, sú tam imigranti, jadrové zbranie v Strednej Európe, proste strašne veľa balastu, ktoré v podstate sú úplne o ničom, ale veľmi často tam zaznieva jedna téma a to je neutralita Slovenska. Že mali by sme vystúpiť z NATO a urobiť si vlastnú armádu. My by sme sa tomuto nevenovali, lebo nie sme na to odborníci, ale mali sme túto tému trošku načrtnutú aj v našej brožúrke, kde sme vlastne chceli poukázať na to, že koľko by to všetko stálo, že by to bolo naozaj extrémne drahé, ešte drahšie ako to zvyšovanie dôchodkov. Inými slovami, akože aj Rakúšania sú neutrálni, Švajčiari sú neutrálni, OK. Ja v tomto momente na to nemám nejaký názor, ale treba povedať, že ak chceme byť neutrálni a chceme mať armádu, ktorá... A budovať si ju sami. Sami si vybudovať armádu, ktorá dokáže splniť tie základné aspekty, napríklad najmä čo sa týka protileteckej obrany a podobne, ktorá je veľmi drahá, tak stálo by to strašne veľa peňazí. Tak rozlúčte sa s dôchodkami. Hej, zase treba povedať, dobre, budeme si budovať ako neutrálny štát kvalitnú armádu, ale v tom prípade podstatne menej peňazí ostane na školstvo, žiadne zvyšovanie dôchodkov a nič podobné. Čiže je to niečo za niečo a toto tiež tam musí zaznieť. A my sme tu mali také obdobie, keď sme boli krajina, ktorá sa snažila budovať armádu a mala tu tento priemysel a vieme, ako to skončilo v 90. rokoch, veľká nezamestnanosť, prepúšťanie a veľké problémy. Ale ďalšou megatémou, ktorá zaznieva z úst kandidátov, je poľnohospodárstvo. To je asi megatéma celkovo. To je taká tvoja téma, ktorá sa tiež trošku venuješ. A tam v zásade sú také dva prúdy. Jedni hovoria o tom, že tie naše potraviny sú veľmi kvalitné oproti zahraničiu a preto by sme si ich mali udržať. Čo ty na toto? Ako kvalitné odborník? Potraviny mám rád, ale toto asi tvrdia všetky susedné štáty, takže nemyslím si, že Slovensko má nejakú špeciálnu konkurenčnú výhodu, čo sa týka kvality potravín. Sú v pohode, možno sú lepšie ako poľské, neviem, čo Poliaci hovoria na svoje potraviny. Každopádne určite nie sú nejak brutálne lepšie ako rakúske, nemecké, české, maďarské. A taká druhá vlna argumentov to spája vlastne s nejakým regionálnym rozvojom, že jednoducho tým poľnohospodárstvom oživíme ekonomiku v zaostalých regiónoch a tým im pomôžeme. Závisí od kadencie toho kandidáta, niektorí to dávajú len akože pomôže to v regiónoch, niektorí to dávajú, že Slovensko môže vyhnať všetky tie korporácie, automobilky, čo tu zdierajú Slovákov a budeme jednoducho sa živiť na poliach, rozbehneme poľnohospodárstvo, čo je absolútne scestná predstava. Pretože poľnohospodárstvo vo vyspelých ekonomikách tvorí veľmi malú časť ekonomiky, aj veľmi úspešné poľnohospodárstvo. Čiže nemôžeme čakať, že my, keď rozbehneme zase, čo je
nie je otázka na jedno volebné obdobie a jedného prezidenta, ale ak by sa nejakým spôsobom podarilo rozbehnúť slovenské poľnohospodárstvo, to aj tak nebude ťahuňom ekonomiky. Ale by som povedal, že my sa tomu venujeme aj tu v tej brožúrke, že taký ten fetiš, že poďme zabezpečiť si sebestačnosť, že potrebujeme vyrábať si vlastné potraviny, jednoducho úplná hlúposť, že poznáme krajiny zo sveta, ktoré majú úplne nízku sebestačnosť, sú veľmi bohaté, hej, že by nechcel žiť v nejakom Singapure, a potom máme krajiny, ktoré sú veľmi, veľmi sebestačné a sem tam prebehne nejaký hladomor ako Severná Korea. Sebestačnosť nám blahobyt nezabezpečí. No a posledná kolónka, ktorú tu máme, sú mzdy. No ale tam sme už toľko toho povedali. Som už úplne vyhorený zo mzdy. Samozrejme, veľa kandidátov. Ani faktor nič neposielam už tiež. Ale veľa kandidátov vyťahuje, že máme nízke mzdy a oni ich zvýšia. Zaznelo v tých diskusiách, že ako to je možné, že tuto tá slovenská automobilka alebo automobilka na Slovensku má oveľa nižšie mzdy ako tá v Nemecku. K tomu máme spomínané videjko, dokonca to minulé, máme k tomu niekoľko komentárov teraz aktuálnych, takže načítajte si to tam. Nám tu už vrčí vysavač za ušami, takže myslím, že v tomto, na tomto mieste to dneska končíme. Dneska sme taký kratší diel, ale môžete si o to aktuálnejší. Toho minulom. No a zase zopakujeme, kto to ešte nepočul, nevidel, lajkujte, subscribeujte. To je veľmi dôležité, lebo tie sociálne siete vyžadujú aktivitu a vyžadujú aktivitu od vás, takže čo si tam robte? Tak ak nás máte radi, zdieľajte. A samozrejme, posielajte 2%. Dáme vám niekde nejaký link. Obrázok sme si nezobrali, že máte posielať 2%. Tak ale posiel. Robte to, lebo bolo by to škoda nechať to pánovi už teraz, čoskoro guvernérovi MBS. Už myslím, že bol vymenovaný, nie? Bol vymenovaný, ale až v júni nastúpi, alebo kedy, takže ešte to bude jeho. Ide asi na dovolenku, čo? Dobre. Toť si ho. Majte sa.